Skôr ako sa pustíme do prípravy samotných veterníkov, si najskôr pripravíme karamel, potrebujeme totiž, aby nám stihol vychladnúť. Keď vychladne na izbovú teplotu, ešte ho odložíme do chladničky, lebo budeme používať naozaj chladný karamel a budeme ho vyrábať samozrejme z kryštálového cukru, zo smotany na šľahanie 33% a z masla. Rozdelíme si ten karamel na dve polovice, jedna zostane taká klasická sladká a tú druhú trošku prisolíme a tento slaný karamel budeme používať práve na polevu veterníčkov. Tak poďme na to. Karamel si pripravíme klasickým spôsobom, zapneme si zhruba nejaký stredný plameň, vsypeme všetok kryštálový cukor do hrnca, pekne si ho rozprestrieme a bez toho, aby sme ho miešali, ho teraz necháme rozpúšťať, až kým vlastne nám po krajoch sa nezačne vytvárať ten prvý taký hnedý, krásny jantárový karamel a až vtedy ho prvýkrát pomiešame, následne pridáme maslo a smotanu na šľahanie. V tomto bode máme karamel krásne roztopený, vidíte, že už takmer žiadne kryštáliky cukru tam nie sú. Keď by aj nejaké zostali, tak my si v závere ten karamel ešte budeme pasírovať cez sito. Takže v tomto bode pridáme do karamelu všetko maslo. Pozor na to, aby ste sa nepopálili, lebo začne to trošku syčať. A poriadne to maslo zapracujeme. Chvíľočku to trvá, kým sa to maslo zapracuje. Vidíte, že najprv vyzerá, ako keby sa vôbec nechcel vmiešať do toho karamelu. Treba len vydržať a byť trpezlivý, poriadne to premiešať a nakoniec bude z toho krásna jednotná hmota. Tak v tomto bode pridáme smotanu na šľahanie, ktorú sme si predom trošku zohriali, pretože ak by sme tam dávali priamo studenú šľahačku z chladničky, tak by nám to veľmi začalo kypieť, začalo by nám to priveľmi syčať, mohli by sme sa obariť, takže vždy, ak dávame do horúceho karamelu šľahačku, najprv si ju trošku prihrejeme a pomaličky začneme do karamelu vlievať. Dáme pozor, aby sme sa neobarili a karamel v tomto bode povaríme ešte nejaké 2-3 minútky a potom prepasírujeme. Čím dlhšie by sme ten karamel už s pridanou šľahačkou varili, tak samozrejme tie kryštáliky cukru, ktoré sa nám predtým neroztopili, sa roztopia. Na druhú stranu, tá šľahačka by nám spravila ten karamel taký príliš gumový, a to my pri týchto veterníkoch aktuálne nechceme. Takže povaríme 3 minútky a potom odstavíme. Hotový karamel je na prvý pohľad takýto tekutý. Samozrejme, on keď vychladne, tak bude tuhší a bude sa nám s ním veľmi dobre pracovať.
Karamel máme hotový, zužitkujeme si tieto dve misy, v ktorých sme mali smotanu na šľahanie a maslo. Karamel si podelíme zhruba na také dve polovice, s tým, že teda jednu prisolíme, ako sme si už povedali, a tú druhú necháme takú sladkú. Na záver v tých veterníkoch budeme používať presnú gramáž už hotového karamelu, takže teraz sa nemusíme sústrediť na to, koľko karamelu sme si spravili. Takže jedna polovica, tak pekne cez sito. A druhá polovica. Takto si zachytíme naozaj všetky tie nerozpustené čiastočky cukru, ktoré by nám tam inak mohli potom v kréme prekážať. Tak. Dobre. Do jednej polovice karamelu dáme asi tak pol čajovej lyžičky soli a poriadne premiešame, aby sa tá soľ rozpustila. Karamel v tomto bode máme hotový, prichystaný. Dáme si ho najskôr vychladnúť na izbovú teplotu, aby sme ho nedávali ešte takto priamo horúci do chladničky. Keď trošku vychladne, odložíme ho do chladu, pretože do krému potrebujeme používať studený karamel. Stuhne nám a bude sa s ním veľmi dobre pracovať.